Tak, čau Erik, vítaj späť Ahoj. doma. Aký je to pre teba pocit byť opäť na Slovensku a teda v Trnave? Tak, je to dobrý pocit vrátiť sa po 9 rokoch do rodného mesta, kde som s futbalom začínal a budem sa snažiť doplatiť tú šancu, ktorú som dostal v tomto klube a splatiť im taký akože dlh, ktorý som voči nim mal a dúfam, že moje pôsobenie bude úspešné. No a čo ťa priviedlo späť a ako sa tento prestup zrodil? Tak, stále som čakal na nejakú ponuku zo zahraničia, ale už s tromi deťmi som chcel ostať radšej doma. Aj keď nejaké ponuky boli zo zahraničia, napokon som sa rozhodol, že zostanem tu v Trnave a ako sa hovorí, všade dobre, doma najlepšie. A vraciaš sa do Trnavy počas jedného z najúspešnejších období klubu, tak aké budeš mať ambície so Spartakom? Tak určite zopakovať ten minuloročný úspech, dostať sa do tej pohárovej Európy a možno ten pohár, to finále, kebyže sa podarí a byť nám úspešný. A síce nezačali sme ligu najlepšie, ale dúfam, že postupne budeme doháňať Slovan a zlepšia sa výkony a výsledky sa potom dostavia. Ty si pôsobil dlhodobo teda v zahraničí a kde si sa možno cítil najlepšie ako v klube? Tak, ťažko povedať, ktorom najlepšie, ale asi také najlepšie moje obdobie bolo na Izraeli a potom aj v tom Turecku, kde sme postúpili a tam mám veľmi dobré spomienky, ale nemôžem povedať, Grécko bolo super, aj Cyprus bol dobrý, takže všetky tie destinácie boli dobré. No a po tvojom odchode z Trnavy si bol aj v kontakte s niektorými hráčmi Spartaku počas tej doby? Tak áno, niektorí už sú tu, není vlastne iba Dobo, Miky a Roman zostali z tej éry, keď som tu bol ja, takže len s nimi tromi a s ostatnými ani moc nie už. Ďakujem pekne.